Ako pomôcť pôde a pripraviť ju na ďalšiu sezónu aj bez zbytočného rilovania alebo orania, časť 2. Pozdravujem vás, priatelia, vítam vás pri druhom videu, ktoré chcem venovať pôde, tej, ktorá nám dáva naše každodenné jedlo, výživu, ale nedostáva naspäť. A ona by dostávať naspäť mala, pretože ak jej nebudeme dávať, ale stále budeme pýtať, tak jedného dňa nám prestane dávať. Ono je to ako keby stále od niekoho niečo pýtate a on vám vždy pomôže. A potom na oplátku vy sa na ňo vykašlete. Ono tá pôda nedostáva naspäť nič, aby mohla prosperovať. Vo väčšine prípadov, pretože my potrebujeme mať živú a väčšinou ju ľudia zabíjajú. A hlavne tí, čo to robia vo veľkom. Preto je to také alarmujúce a chcem o tom rozprávať, pretože je to všade okolo nás, tie veľké polia, a tam teda pôda neprosperuje. Priam kričí o pomoc. V minulom videu sme si povedali, že je pôda živá, a v dnešnom si povieme, čo by mala obsahovať taká živá pôda, ako to docieliť, ako to robím ja svojou overenou metódou, a v skratke sa vám pokúsim ozrejmiť, prečo by sme nemali pôdu ničiť, ale skôr jej pomáhať, čo to pre nás znamená, aké to má výhody a čo všetko nebudeme musieť robiť, ak necháme pôdu robiť svoju robotu a prírodných pôdnych pracovníkov taktiež. Ono je to tak vymyslené. Ono príroda všetko dávno vymyslela za nás. Stačí sa iba prizrieť, sledovať, ako to funguje, učiť sa, ale hlavne ju neničiť. Dávno je všetko vymyslené a fungovalo to dávno aj bez ľudského zásahu. Len my sme pozabudli sa učiť od prírody a prestali sme sledovať. Začali sme si myslieť, že sme mocnejší ako sama matka príroda. A jednoducho, to čo je vymyslené, tak by sme sa nemali pokúšať ako ľudia nahradzovať týchto pracovníkov v prírode, ktorí sú vymyslení a vytvorení na to, aby nám pomáhali pôdu obrábať alebo kumulovať živiny ako huby alebo rôzne baktérie a všetok pôdny život. Ono dokonca aj škodcovia sa zregulujú sami v tejto prírode. Ale to všetko sa dozviete časom. Jednoducho by sme sa nemali hrať na bohov a to, čo je vytvorené a to, čo príroda zvláda úplne v pohode sama, tak my jej to vlastne ničíme a myslíme si, ako robíme dobre, a pritom opak je pravdou. Berieme jej organickú hmotu, keď príroda je vymyslená sama tak, že si ju vytvára a kumuluje na povrchu pôdy. Organika na povrchu vytvára ideálne podmienky pre pôdny život, udržuje vlhkosť a je aj potravou pre pôdny život. Ono všetko, momentálne oranie, striekanie a utláčanie pôdnych pórov či ich prerušovanie, alebo to, že berieme všetku organickú hmotu a chemizujeme pôdu hnojivami, postrekmi, tak to všetko ide to proti prírode. A to je dosť zlé, keďže okolo nás sú všade veľké polia, kde sa toto všetko aplikuje. A ono potom není čudo, že keď príroda nefunguje a my jej ničíme jej robotu alebo jej ju priam znemožňujeme, takže rastlinky bez chemického hnojiva nevyrastú, bez chemického postreku ich zožerú škodcovia, v úvodzovkách škodcovia, dali by sa nazvať aj potrava pre iných mys. A keď orbou ničíme pôde a pôdnym živočíchom ich prostredie, ako keby bombardujeme mesto a oni si ho znova obnovia a znova im ho zbombardujeme, tak potom není divu, že si ľudia myslia, že bez orby to nejde, lebo to bez nej ešte asi neskúsili, alebo nevedia ako na to, alebo nevedia, že to príroda dávno za nich všetko vymyslela. Takže poďme pekne postupne. Čo obsahuje živá pôda? Má dobrú štruktúru a drenáž. O tú sa starajú živé či mŕtve korene. A pôdni pracovníci, ktorí prerývajú pôdu ako dažďovky, takže do tej pôdy potom dobre vsakuje voda a nie sú žiadne záplavy. Živá pôda má nadbytok živín a organickú hmotu v sebe, ktorá sa rozkladá, alebo respektíve rozkladajú prírodní pracovníci, a potom sa to premení na živiny, ktoré sa nakumulujú v pôde
Ale organická hmota v pôde je veľmi dôležitá. Spĺňa aj úlohu nielen živín a potravu pre pôdnych živočíchov či úkryt, ale aj vodozádržnú kapacitu. Napríklad uhlíkatý drevený materiál funguje ako špongia. Nasaje vodu a udrží ju v sebe do suchších časov, kedy môže rastlina potom nasať vodu cez korene z tohto kusu dreva alebo tak a využiť ju ako úložisko. Drevo funguje ako špongia. Ďalej pôdny život. Tento pôdny život môžu byť napríklad huby, baktérie, to sú asi také najpodstatnejšie, prvoky, nematódy, dažďovky, všelijaké malé živočíchy na mikroskopickej kľudne úrovni. Živá pôda má výbornú vodozádržnú kapacitu vďaka hubám. To je téma na dlhšie, ale huby sú veľmi, veľmi podstatná časť pôdneho ekosystému a chémia im dosť ničí život a priestor na život, respektíve ich úplne zabíja. No a v živej pôde sú aj ideálne podmienky pre pôdny život, ako napríklad vlhkosť alebo absencia prudkých výkyvov teploty alebo prudkého vysušovania alebo prehrievania v lete počas obeda najväčšieho slnka, tak vtedy je dôležité, aby pôda bola zakrytá. A to mulčom. To je posledná časť skladanky, ktorú by mala mať živá pôda. A to mulč, čiže mala by byť zakrytá z vrchu. A to najlepšie celý rok. To buď nejakou organickou hmotou, ako v lese sú listy, alebo trvalým pokryvom, zelene, po celý rok najlepšie. Zelené hnojenie a hlavná plodina to splňajú celkom dobre. V kombinácii s mulčom je takto pôda zakrytá celý rok. Pôda je za mňa najdôležitejšia rastlinka v záhrade, takže preto sa o ňu starám najlepšie ako viem. A napríklad živiny sa do pôdy pridávať nemusia. Ak všetko v pôde funguje tak ako má a my pomáhame pôde prosperovať a učíme sa od nej, ako to v nej funguje, tak živiny tam sú a nemusíme ich tam pridávať. My pridávame len organickú hmotu a potom nemusíme žiadne chemické hnojivá aplikovať a jednoducho z tej pôdy vychádzajú zdravšie rastliny aj s viac vitamínmi a jednoducho aj bez toho, že by sme hnojili. A vždy sa dajú aplikovať nejaké prírodné tekuté hnojiva na bakteriálnej báze. Takže v tomto videu vám chcem ukázať moju overenú metódu, nazývanú aj lazane metóda, v kombinácii s mulčom, alebo kombinovaný mulč. Dá sa to všelijako nazvať. Napríklad sa dá použiť hnoj, hociakého typu, štiepka, na to kompost a nejaký mulč. Dá sa dať aj viac vrstiev. Všetko vám ukážem následne. Ten mulč najlepšie by bolo, keby bolo seno, alebo tá štiepka znova, ale nepoužívajte slamu. Najlepšie je, aby ste používali to, čo máte po ruke, a to myslím vždy, aj pri kompostovaní, aj mulčovaní. Napríklad pokosenú trávu, alebo tú štiepku, alebo kompost. Ale to seno je za mňa ľahko získateľné a má veľa živín v sebe a slama zase naopak nemá skoro žiadne živiny. Myslím slamu ako pozostatok z obilia. A keďže sa všetko chemizuje a strieka, tak v dnešnej dobe slamu asi bez pesticídov a herbicídov ani nenájdete. Takže slamu by som neodporúčal používať. V nasledujúcom zázname vám ukážem, ako som to robil ja v našom foliovníku, aké materiály som použil a teraz vám vymenujem všetko, čo som tam dal za posledné 2 roky, aj spolu s tým, čo som tam dal v tom zázname, ktoré vám ukážem. Takže všetko, čo tam vyrástlo, som posekal mačetou na jeseň a nehal som to tam. Prvý rok som tam dal 10-15 cm kompostu a na to som dal kartón a pokosenú trávu a do toho som sadil. Boli tam papriky, takže do kartónu som vyrezal otvor a posadil som tam papriky. Boli pekné. Druhý rok som tam naviezol znova 10-15 cm kompostu a samozrejme všetky papriky, ktoré tam vyrástli, som zase posekal mačetou a ten kompost som naviezol priamo na to. Na ten kompost som dal štiepku aj s listami zo stromu a zase som do toho sadil papriky
A na jeseň som to zase posekal všetko s mačetou a potom som naviezol 10 cm listov, 1 cm vrstvu slepačieho hnoja, piliny z čistého dreva, takú tenučku vrstvu, to som iba posypal, takisto aj seno hneď na to. A na to som naviezol 10 asi až 15 cm, to už bolo tento rok, nepreusiatého kompostu aj s veľkými kusmi. Na to som dal hrabanku z podlipy, asi 5 cm alebo 3. Ono to aj tak všetko lahne, keď to poliem. A na to som dal tenkú vrstvu ihličia, hrabanku z popod ihličnanov, už ako finálnu vrstvu, ako mulč. A ukážem vám aj, aká krásna pôda tam už vznikla po 2 rokoch na tej pôvodnej, ťažkej, ílovitej, aj keď pri tom foliovniku bola aj dosť piesčitá pôda. Ale to vôbec nevadí, aký máte základ, pretože táto metóda sa dá aplikovať na všetky pôdne základy a výsledok bude vždy rovnaký a rovnako úžasný. Veď sami uvidíte. A ešte na jednu podstatnú vec som zabudol. Neutláčať po žiadnej tej vrstve, najlepšie nestúpať vôbec, iba v nevyhnutných prípadoch na záhony a vôbec to neutláčať, maximálne to polievať, pretože potom zhutnite pôdu a to nechcete. Vy chcete pravý opak. Krásnu kyprú pôdu. Tu už názorne môžete vidieť, ako som rozprestrel kompost, ktorý vôbec nie je preosiatý. Pod tým je trocha sena, slepačince, listy, ako som spomínal. To sú všetko materiály, ktoré mám ja k dispozícii. Každý z vás by mal používať to, čo má k dispozícii, čo ho má nazvyš. Nemusíte robiť s materiálmi, ktorými robím ja, len preto, že vám to ukazujem. Improvizujte, použite čo máte. Slepačí hnoj. Listy padajú každú jeseň. A tu nám máme poklad. Hrabanku spod jedného stroma. Úžasný materiál, to pôjde na vrch, na ten kompost. A už by sa dalo do toho aj sadiť. Ten kompost je taký hrubší, ale veľmi veľa času mi ušetrilo ho preosievať. Takže zatiaľ takto v medziprocese nastielania kombinovaného mulču. Zdravíčko. To sú kvalitné piliny z cirkulárky. A toto som si myslel, že sú kvalitné piliny. Neviem, či to tam bude vidieť, ale to je strieborné. Nejaké železné stružliny alebo hliníkové. A už som to išiel dávať sem. Troška poprášiť. Ne. Dajte si pozor na piliny, ktoré idú priamo na záhon. Keď tak do kompostu, ale určite ani ako podstielku nie. Takže to asi jediné do kompostu, alebo no, není to dobre. A tuto sa čaruje. Nastielame kompost, títo veľké časti to ešte sa vyhrabe, ale ušetrilo mi to kopu času s preosievaním. A čas je veľká komodita. Tuto máme tenučku vrstvu sena. No, tuto na kraji je ho viac, ale ináč to je celkom tenké. Pod tým sú slepačince. Ja som skoro na vás aj zabudol. Som sa tu pustil do roboty. Tuto som vám spravil sondu. Som zbytky po paprikách s mulčom štiepkovým zahádzal takto listami. Na to som dal slepačince, troška sena. Tak. Je tam toho materiálu za tento rok na badej. Aj štiepka s listami, ďalšie listy, slepačince, nejaké vylepšené uhlie, na ktoré budem robiť video. Hádam, je zvuk dobrý. No a takýmto vrstvením
Chcel som vám to ukázať v procese. Ešte na toto pôjde hrabanka. No, táto. Ešte aj tie listy tam minem. To je maličko. A tieto hobliny. Že ich tam idem dať. No. A schválne za pol roka, za rok si môžeme spraviť ďalšiu sondu. Na teraz to je takto na výšku asi tých 20 cm. No, ale ono to klesne. A takto sa robí živá pôda. Takto. Tak zase o pol roka. Takže menší upgrade. Už sú tam aj oblinky, troška listy. A na toto pôjde ešte popol z dreva, z čistého dreva. Táto hrabanka. A ešte som sa rozhodol, že na vrch pôjde toto ihličie hrabanka od babky spod ihličnanou. No a tá mi zmokla. A to je presne ten dôvod, prečo ju idem použiť. Lebo by mi to zhnilo tu na takto a nechce sa mi s tým vôbec piplať. Tak to tuto rozprestrem. Dažďovečky budú mať krásne prostredie na život. A nemusím ja vôbec nič tu na zrílom robiť alebo z motičku. Všetko bude vybavené. No. Nie je to dobre vidieť, ale je to tak 20 cm vysoké, aj viac. Ale ono do jary, kým tam budem sadiť papriky, tak to bude mať polovičnú veľkosť. Teda hrúbku. No, ešte vám to natočím, keď to bude hotové. Ale takéto vrstvičky, je ich tam asi 8 alebo koľko, tak presne tak to robí aj príroda. A ja sa to snažím napodobňovať na takomto malom mieste, to je veľmi jednoduché, lebo mám na to dostatok materiálu. Ale aj vo väčšom by sa to dalo, len teda nie také hrubé vrstvy, ale ten výsledok, ten stojí za to. Hlavne nerilujem, iba prikladám materiál. Hrabanka spod stromu. No, už by sa dalo aj sadiť. Len je zima vonku. Lebo je december. Má hotovo. Tu je aj ihličie. Posledná vrstva. Komúč. Pod tým hrabanka. Tam je toho. No. A môžu pracovať pracovníci prírody na tom, na čo sú stvorení. Môžu robiť pôdu. Potom sa pozrieme, čo odmakali, čo za zimu vytvorili. Na jar to tu pôjdeme omrknúť. Ideme poliať. Daždik. Zrážky musia byť.
pretože cez toto nám nenaprší. Takže polievať pravidelne, pretože potom sa to tu nevytvorí. Ale zase nie moc, lebo ich utopíme, chlapcov a dievčatá. Takže priatelia, máme poliaté a chcem vám ukázať, že není to 25 cm, ale to skoro jak tá krhla. Takže to asi aj 30. Vyzerá to nádherne. Aj to tu je počuť, jak vsakuje voda. Krásne, pomaličky. No, takže je to jak krhla, vysoké, asi 30 cm a uvidíme, jak to bude vyzerať za chvíľku. Za mesiac, za 2. Teraz vám chcem ukázať to najpodstatnejšie, a to je to, že keď dáte pôde to, čo potrebuje, keď ju necháte pracovať, že čo vznikne pri intenzívnom doplňaní organickej hmoty za 2 roky. A hlavne asi pred pol rokom alebo tak 8 mesiacov dozadu som tam dal mulč, drevenú štiepku na ten kompost a všetko posekané rastliny, aj papriky, buriny, všetko. A idem sa dohrabať k tej vrstve, kde je tá drevená štiepka. A budete veľmi prekvapení, čo tam za 8 mesiacov dokázala príroda vytvoriť. Až tu je púpenec a drevená štiepka a originál substrát. Do tohto som sadil minulý, teda ešte tento rok. Toto tu hovorí za všetko. Priatelia, toto tu. Aha. To spadlo. Co to je? Co to rozpadlo? No, je to zakryť. Nech to tam pracuje. No. Takže ako pomôcť pôde, ako ju pripraviť na ďalšiu sezónu, alebo pripraviť na zimu? Už viete, že pôda sa vie pripraviť aj sama, ak je živá. Už viete aj ako. Už viete ako vytvoriť ideálne podmienky na to, aby pôdni pracovníci prírody vám pôdu prekyprili a obohatili, ak im dáte v úvodzovkách strechu nad hlavou, dáte im jedlo, nakrmíte ich. Ak im v prvom rade nevybombardujete celé mesto alebo dedinku, alebo ich nepostriekate nejakým jedom a potom každý rok to takto opakujete s tým jedom aj niekoľkokrát. Popri tom ich vyhľadujete, zoberiete im všetko jedlo a očakávate, že vám budú pomáhať. Takže v skratke musíte spraviť pravý opak. Nestriekajte, nehnojte a neorajte, nerilujte, ale namiesto chemického hnojiva dajte maštálny hnoj alebo slepačí, hociaký, a prikryte pôdnych kamarátov poriadnou vrstvou kompostu a sena, aby v zime netrpeli a aby vám pôdu mohli pripraviť, pretože v nehostinných podmienkach oni pracovať nebudú. A takisto v lete. Ak tam nebude vlhko, tak nebude to tam jednoducho fungovať. Pôdny život neznáša sucho a takisto aj mráz. Ale najviac neznáša chémiu a nedostatok potravy. Pretože ak má nedostatok potravy, pôdny život začne rozoberať vlastné obydlia. To je, ako keby sme my, keby sme boli hladní, tak by sme hryzli steny, omietky. Tak to robia pôdni obyvatelia, keď nemajú čo jesť. Keď im to zoberieme. Treba sa inšpirovať tým,
čo sa deje teraz v prírode o takomto čase na jeseň, keď ideme na jeseň chystať záhony. Padajú listy a príroda si zakrýva pôdu a chráni ju pred mrazom a pred vetrom a snaží sa udržať tú cennú vlhkosť zo snehu a zo zrážok na jeseň, čo padnú až do jary a leta, keď nastanú suché dni. A to, keďže my máme sivú mozgovú kôru, by sme sa mohli priučiť a skúsiť tento proces napodobniť a kľudne pôdu obohatiť aj o nejaký ten hnoj, tie cenné živiny, pridať nejakú drevenú štiepku, aby pôda zlepšila svoju štruktúru. A dažďovky sa v zime schovajú pred mrazom, spravia nám hĺbkovú orbu. A keď pridáme ešte kompost, hrabanku k týmto všetkým materiálom, tak nám dažďovky vytvoria úplne krásnu hlinu alebo substrát, do ktorého môžeme na jar sadiť. Stačí hrablami troška do toho pohrabať. Jednoducho sú procesy, ktoré v pôde fungujú aj bez človeka a my, ak vieme, ako tieto veci fungujú, tak im môžeme prírode a pôde len pomôcť, ak budeme napodobovať procesy a veci, ktoré sa v prírode už dejú, ktoré sú dávno vymyslené. Na čo by sme si drali chrbát alebo míňali naftu a donekonečna robili robotu týmto robotníkom našim a znova a dokola. Ešte máme k tomu aj záplavy potom, keďže tie veľké polia, to je obrovská plocha. Tam keď voda nezasiakne, tak všetká tečie potom dolu kopcom, do údolí, do potokov, do riek, tie sa vylievajú, spôsobujú záplavy. Tá voda má vsiaknuť tam, kde spadne. Žiadne záplavy by nemali existovať. A ani erózie. Ale hold existujú. Tam sme sa až dopracovali. A čudujeme sa tomu, že prečo sú. Je to úplne prosté. Takže pôda má byť zakrytá, aby bola chránená pred mrazom a eróziami, vodnými a veternými, aby sme zadržali cennú vlahu a podporili životné podmienky našich pôdnych kamarátov, ktorí nám pomáhajú. A len pomáhajú. Tak prečo by sme im to mali kaziť a robiť život ťažkým? Vďaka ním dokonca máme aj menej škodcov, keď je pôda zdravá. Vďaka ním tak majú naše potraviny, naša výživa viac nutričných hodnôt, vitamínov, minerálov, cenných látok, pre ktoré vlastne tú zeleninu konzumujeme a ovocie. Tak prečo jej nekonzumovať rovnaké množstvo a nemať z toho väčší benefit? Alebo jej jesť menej a mať rovnaký benefit. Zdravá pôda rovná sa zdraví ľudia. Jednoducho, to je rovnica, ktorá platí. A týmito metódami docielite zdravú pôdu aj vlastné zdravie. Pretože ak látky minerálne nedokážu byť v pôde, tak nedokážu byť ani v jedle, v potravinách, ktoré jeme, v ovoci, v zelenine, ktoré vychádzajú z tej pôdy. A obzvlášť, keď je tá pôda chemizovaná, striekaná a hnojená chemickými hnojivami. Pôde musíme dať, ale nie chemické hnojivo, ale to, čo ona potrebuje, po čom túži. Ten hnoj, ten organický materiál, tá drevená štiepka, kompost, hrabanka. A ona nám to potom vráti 2-krát, 3-krát, možno aj 10-krát toľko, ale v dobrom. Jednoducho, ak sa budeme o pôdu starať, ona nám to vráti tým, že nebudeme musieť hnojiť, striekať, budeme môcť menej polievať, nebudeme musieť ani orať. Jednoducho si len užívať úrodu a doplňať organický materiál. Tak ako to robí aj sama príroda. Postupne, pomaličky, v malých dávkach, ale pridáva. A čím viac druhov materiálov pridáte, tým viac živín do pôdy dostanete, tým väčšiu diverzitu v pôde budete mať a tým menej problémov. O to viacej živín a o to viacej cenných minerálov vo vašom ovoci a zelenine. Menej práce, viacej ovocia, alebo lepšie povedané, zdravšie ovocie za menej práce. Ďakujem za pozornosť.